mechanicky tú platničku vracali na správne miesto. A treba ešte povedať, že niekedy ten nález z magnetickej rezonancie mohol vypadať veľmi prísne alebo veľmi, veľmi vážne, ale my sa vždy riadíme tým, ako nám naši pacienti alebo klienti udávajú symptómy, alebo vy, naši diváci, čiže pokiaľ väčšinou je tá bolesť, že nebolí ma stále napríklad do dolnej končatiny, že do stehna mávam bolesť, ale napríklad cítim ju pri behaní, ale keď prídem domov, mám ju rozdraždenú, ale napríklad sadnem si takto pohodlne, ako ja teraz na nejaký gauč alebo sedačku a tú bolesť nemám, tak to znamená, že s tou bolesťou sa dá vždycky pracovať. My si na základe tohoto nachádzame pohyb, ktorý tzv. Smerovú preferenciu, ktorá uľavuje vždycky tej bolesti z dolnej končatiny a možno nám ju drží chvíľočku v oblasti driekovej chrbtice alebo krížov, čo je vlastne dobré, lebo